OK, takže čaute lidi, ja vítam u nového videa. Je to z hry Clash of Clans. Zasa. No a som v inom klane. Áno. Volá sa Slovakia. To zase môžete pripojiť. Je to najmenej, tu má 70 pohárkov, kde sa môžete pripojiť. Sa mi tu stáva Town Hall, no, proste TH. Idem na 4, pokiaľ sa nemýlim. Alebo na 3. Nie, na 4. No neviem. Potom sa pripojíte do tohoto klanu. Si dáte sem do vyhľadávaču Slovakia. To som to napísal. To tu dáte. Je to tuším klan. Je to tento klan. Takýto čierny. A proste sa do neho pripojite. Budeme tam spolu. No a tak. Píšem. Ja. Neviem. Ideme aj nejaký súboj. Tady môžem ešte social digitátor. Príjmel mi friend, tak mu to príjmem. Teda poslal mi, tak mu to príjmem. Kúpneme si. Ho. Niekto sa tu začal smiať. Dobrý. No a ideme fight. Tento by sa aj dal. Ale moc malé sústo. Toto ne. Toto je moc malé. Toto. Alebo nie. Toto by som si dal. Dobre, dáme si ho. Takže ideme na arčerky. Pekne. Archer. Tak. Takto pekne. No a tu asi ja nič nebudem robiť. Alebo aj keď takto. Dodám 2 giantov. Tak. Tam. Dobre, dole. Tak. Dodám 2 giantov. Dám takto, nech im pomôžu. Pekne. Tak, excellent. Takto, pekne. Takto. $23 pohárkov dostanem. Niekto ma spectatuje. Tak,
Vyhrali sme. Tak. Pýtam si request, balón pos. Hneď mi do nej napíšem big. Ste borci. Nič. Teraz. Tak. Vidíte, proste tento klan je úplne dobrý. Takže pripojte sa. Pošlete im ten klan, do toho klanu im pošlete a oni vás buď príjmu, alebo neviem. Neviem, čo sa stane. Tak teraz menší. Vidíte, tady vám tady poslal. Vám poslal do tohto klanu. Kašku, neviem si ho. 200 pohárkov. Dobrá. Teraz menší pohovor v klane si tu. Menší pohovor. Menší pohovor v klane a aj napíšem, že točím na YouTube. Že práve točím. Uvidím ešte, čo mi odpíše. Zatiaľ by som si mohol dať trénovať, lebo som ich minul. Počkaj, takže kto? 4? 5. Takto. 10. Bo 4 si dám a tu si dám 10. Tu si dám 10. No počkajte, takto si to urobím. 4, takto, paráda. Pozdrav do videa. Tak. Uvidíme, či pozdraví. A keď nie, tak pôjdeme. Ups. To neviem. Neviem si Wi-Fi. Aha. Mám malú Wi-Fi. Snáď sa to opraví.
Tak, a pôjdeme ešte jeden fight teda. Počkám, kým sa mi až donabíjajú. Tu dám strich a počkám, až kým sa mi natrénujú a potom dáme fight. Tak zatiaľ. No, takže sme späť, ešte sa to neurobilo, že ich tu 4. Sme si išli dať jeden boj bez nich. Tak idem vyskúšať. Teraz si dáme iba na goblinov. Taký od veci. Takto. Teraz ma babka volá, takže prepáčte. No, teraz kričí, lebo dole. Čo budeme večerať. No a toto moc dobre nevyšlo podľa mojich predstav, ale nevadí. Ja na goblinov útočím iba preto, aby som mal veľa surovín, ale ako teraz mi to nedošlo. Práve ich mám maximálne, takže omylom som na nich zaútočil. Som si myslel, že mám málo. No teraz potom to už to asi ukončím. Zase opäť nemali prvý part. Keď ste to videli, tak ste videli. A keď pozeráš Matej Húska toto video, tak napíš niečo do komentárov pekné a dám ti na to srdiečko. Maťo, keď to pozeráš, tak si založ YouTube kanál svoj a dal som ti tam ináč odber a skúsať to rozbehnúť nejak. Keď chceš, tak ti môžem nejak potom pomôcť. No a ešte raz daj niečo pekné do komentáru a ja ti to srdíčko ti dám na to. No a takto. Dobre. Takže ešte raz. Tu je digitátor. Takže zase mi pošlem, že balón, prosím. Že zase idem urobiť tréning, camp. Ďalších 25. Je ich 3 online. Ešte keď mi podonatujú, tak potom už ukončíme tento dobrý kanál, teda toto dobré video, pardon, omlouvám sa. Keby som ináč rozprával v tomto videu náhodou tak potichu, tak potom napíšte do komentárov a v ďalšom parte budem rozprávať tak trocha nahlas, lebo nie som zvyknutý takže nahlas pri videu rozprávať. Tak asi viete ako. A ináč mne mamka kúpila gemy 762, kúpila mi 500 gemov, takže ďakujem. Tom srdíčku to napíšte, že niečo dobré na moju mamku, že dobrá mamka, a to vám tiež je hashtag dobrá mamka
A to vám tiež dám ako srdiečko, hlavne Maťovi Húskovi, lebo on tu ma asi pozerá, lebo tento kanál asi nie je taký populárny, ale verím, že za chvíľu bude. Tak, asi to nikto mi nedonatne teraz, takže ja sa s vama lúčim a pri ďalšom videu. Tak majte sa dobre a buďte pozitívne naladení. Nekopírujem asi mistera. Pozor na to. Ale iba chcem, aby ste sa všetci mali radi, aby ste byli šťastní. No a podporte ma odberom, kto ešte nemá odo mňa odber, aj zvonečkom, nech ma neutekne žiadne nové video. Dajte aj like a môžete aj zdieľať ho svojim kamarátom, nech aj oni ma podporia lajkom, aj odberom. A čaute.